Napadlo vás niekedy, že urobíte niečo ako nový šport, niečo, čo tu už bolo, ale nikto si neuvedomil, že to tu je? No tak to dneska napadlo mňa, nachádzam sa na toto zasneženom ihrisku a ideme spraviť zimnú prekážkovú dráhu zo snehu. A potom si zavolám môjho brata, ktorý ju odskúša. Takže toto bude veľmi zaujímavé video, bude to taká challenge a povedá to. Dobre, takže nachádzam sa tu, tuto bude taká prvá prekážka. Budú tu proste snehové kopce a budú tu medzi nimi budú diery. A musíš ich preskočiť a v tej diere spraviť kotúľu. Takže povedá to. Dobre, takže máme to tu, vyzerá to dosť čudne, ešte to nie je finálne. A asi by sa to nejak oddeliť hej, lebo vyzerá to dosť čudne na kamere. Takže ešte to poupravujem, tak aby to bolo pekne vidno na kamere. Zatiaľ to je tak, že tuto je takto stena, to môžete vidieť, tuto je tá prvá stena, cez ktorú preskočíte. Tuto spravíte kotúľ, tuto môžete ísť zase, takže hej. A ešte našiel som takúto čudnú kotkladu, takže hej. A ešte tuto je druhá stena, ktorá sa akože ochraňuje predtým, aby ste vyšli. Takže ja to tu teraz upravím a ukážem vám to potom. OK ľudia, takže máme to. Takto tu máme steny. Neviem, vyzerá to dosť čudne na kamere, toto je v pohode biele, hej. Proste snažil som sa to nejak spraviť, ale moc to nešlo, ale dokončil som to tu jednoducho takto. A môže sa vrhnúť rovno na ďalšiu disciplínu. A to bude taký slalom, ako keby. Takže toto je druhá disciplína, preskočíte to z prvej disciplíny samozrejme, dokončíte gotu, preskočíte to, tu máte teraz slalom, obehnete tento, obehnete aj tento a jednoducho je to fakt super. Ešte tu dokončím takú koniec disciplíny a pôjdeme na ďalšiu. Takže ďalšia disciplína bude tuto a pôjde až tam dozadu, ale nebude to len nejaká disciplína, bude to síce šprint, ale vlastne tu spravím také velikánske stopy a iba do nich môžeš ísť. Keď sa do nich netrafíš, tak budeš musieť ísť oznova. Dobre, máme to tak, že v podstate tam začínate, ako môžete vidieť. Potom skočíte a potom skočíte už nakoniec. Keď tak tu som poslal takú stredovú cestičku, kde keď nepretekáte, tak môžete prechádzať. A ideme na ďalšiu disciplínu. Tam je v podstate taká cestička, čo som spravil. Tam som spravil taký krok, keď som sa skákal. A tuto bude terč, tam budú snehové gule, tam musíš vytvoriť a musíš proste trafiť do tohto terču. Keď trafíš snehovú gulu, môžeš ísť ďalej na ďalšiu disciplínu, povedá to. Dobre ľudia, takže spravil som niečo takéto. Je to taký menší terč, tuto treba trafiť a v podstate to je všetko. Potom pôjdete na ďalšiu disciplínu a to je... Opäť budeme skákať, ale tentokrát musíme s nožmo skákať. Čiže tuto ste mohli skákať z jednej nohy na druhú, tuto budeme skákať s nožmo. Ideme na to. OK ľudia, takže posledné máme za sebou, je to posledná disciplína. Chcel som to trošku natiahnuť, ale bohužiaľ už sa to nedá, lebo už budem odchádzať. No ale brat má každú chvíľku prísť, no a bude to naozaj super. Jednoducho toto, nie je to až také dlhé, ale keď máte na sebe zimné oblečenie, prosím vás, však to je ešte ďalšie kilo váhy. Čiže na to nie ste zvyknutí proste skákať s nožmo. A hej, v podstate toto môžete normálne prekročiť, ale keď to chcete skákať,
tak je to ťažšie, hej. Ešte sa tam k tomu aj trafiť. No a tuto ešte spravím takú cestičku a tam je koniec. A je to dokopy len jedno kolo alebo dve, takže uvidíme. OK, jo, začíná veľmi dobre. Ide slalom, dal to zle, ale nevadí. Poďme. Tu pokračuje ďalej. Tu nemusíš nožno, tu môžeš normálne. Poď. Pokračuj ďalej, poď, Fifo. Tu dokážeš, ja tu verím. Poď, Fifo. Teraz si zober snehovú gulu a musíš trafiť do terča. Ešte raz. Už to skoro vyšlo. Ježiši. Áno, je tam, poď, zložme, dobre. Dobre, poď, ešte jedno. Poď, dobre, nevadí. Poď, a teraz dobiehaj. Sprintuj, je to. Koľko z 10? To je koľko? 10! Je to tam! Ľudia, takže máme ohodnotenie profesionálom 10 z 10 jednoducho, príďte to vyskúšať a ak sa toto video páčilo, nezabudnite like, odber zvoček a ja sa s vami učím, majte sa krásne, u ďalšie videjka, čus!